Pán Ivan, ktorý je vedúcim manažérom Liptovskej šachovej školy, práve v týchto dňoch oslavuje okrúhle výročie, má 50 rokov, ak to môžem teda prezradiť. A my sme už dlho rozmýšľali nad tým, akým darčekom by sme ho teda mohli odmeniť ku tomuto sviatku. Je naozaj vzácny človek, takých ľudí nie je veľa. A chceli sme, aby to bolo niečo netradičné, niečo iné, aby to bolo tak špeciálne, ako je špeciálne on sám. You know, it doesn't make much sense. There ought to be a law against anyone who takes offense at a day in your celebration, because we all know in our minds that there ought to be a time that we can set aside. Happy birthday, happy birthday to you. Začíná teraz. Prvého, koho nájdeme, musí byť dáma a tej dáme potiaľme bielými figurkami. No, začali sme zaujímavo bielým pešiak G2 na G4. Prvý ťah dám, ale dáme pána. To nie je dobré. Pani Blažiková potiahla jazdcom na F3, jazdec F3. A poradil jej manžel, tak manžel neviem teraz, či chce, aby vyhrali dámy alebo páni. A už máme dobrý ťah. Ako sa voláte, prosím? Peter potiahol posledný ťah tejto partie, pretože dámov z B7 dáva mat na B2. Rytieri posledný ťah prebehol. Takže partia končí. Páni zvíťazili, pretože dali dámam mat. Tomáš slabo si to ťahal. Priatelia, a ja zvoním a vy môžete zatlieskať. Na meste tlieska. Páni vyhrali nad dámami 5-4. Ja to bolo vodné polo. Hej, máš tam nástroje na urobenie kávy. No dobre, tak postav. No, tak ešte iba vyhážam z hrádku, hej, takže za takých... Tak, postav na kávu. Čo? Ty práviš? No tak urob ešte dve. Blízko pri chate. Začína druhá fáza operácie. Prezliekací manéver. Akcia Viking môže začať. Takže prípravná fáza ukončená. A môžeme pokračovať k chate. Informácia veľmi dôležitá. Rytier tmavý je čierny. Pre istotu má ešte aj krížik, aby ste ich rozoznali. Bielý rytier, váš favorit, bielý alebo čierny? Ja sa potom opýtam a vy mi zakričíte. Kto je váš favorit, bielý alebo čierny? Hejha, neúplný súboj na drevené meče. Zatiaľ viacej kričí ako boj. Pozrite sa ako, nerútostne, bieli favoriti. Môžete zatlieskať bielemu samozrejme, lebo v tejto chvíli vyzerá, že bielý vyhrá, priatelia. Čierny dostane na falách, no to by sa nám páčilo, však? Prvý venček, ale zákerný čierny, pánoš. Čierny, nepočujem vás. Bielý alebo čierny? Ale priatelia, čo to je?
Toto je koniec? Toto je rozprávkový koniec? Toto je pozitívny koniec? Toto ste chceli, Slováci, Slovenky? Blížime sa k cieľu svojej trasy. Vstup zakázaný. Pozerá zúfam. Dobrý deň. Ako to prší? Tu prší poriadne. Dobrý deň. Dobrý deň. Prišli sme vás pozrieť. Ejha, no to sa mi páči. To sa mi páči. Ale bol by som rád, aby ste sa čo najskôr zbalili, pretože ste pozvaní na nejakú takúto parádu, v ktorej účinkujeme my dva a ešte spustu ďalších ľudí. No. Tak, ale kávičku si dám. No, idem postaviť na kávu a... A už sa to točí. No ahoj. Ahoj. No, že dopíjam kávu, ale problém je, že Táňa ešte hľadá kulmu. Táňa hľadá kulmu. Kašlem na to. Že čo? Že nepotrebuje, lebo prší? Prestalo pršať? No ale figu prestalo, tu to leje. Takže, čo si? Máme teda, môžeme ich vyraziť? Ako sa rysuje? Dobre. Ako vyberáme, konie hľadajú našeho hlavného aktéra. Samozrejme. Tak, a teraz prichádza človek, ktorý je v šoku, nenápadne, je úplne hotový, priatelia. Ani nedýcha, ani nevie, čo sa deje, priatelia. Pikošku poviem, bol pripravený na opekačku, ale úplne v ťahu. No, hej, Mikulášania. Teraz príde človek, ktorý ho niektorí poznáte, pretože on je z Liptovského Mikuláša, konkrétne z Ondrašovej. Niektorí ho nepoznáte. Juraj, poď na chvíľku sem, tu si sadneš a ideme sa ťa pospýtovať, aby aj ostatní vedeli, prečo si tu. To je, aby ste vedeli príčina, prečo ste všetci dnes tu. Tento pán, nenápadný v modrom tričku, Juraj Ivan. Potlesk! No a dá si aj modré tričko. Toto je ten človek, ktorý sa stará o ten drobisk šachový, ktorý obetoval svoj čas voľný aj všetko, aj svoje peniaze, preto mal to tričko modré. Hej. A teraz nevychádza z údivu, preto sme mu dali kreslo, lebo keby mal stať, tak odpadne, hej. Lebo nechápe, že modré z neba Mikuláši. Vážne, žiadny problém. Ideš. Takže mikulášské modré nebo. Dovolte mi, Mikulášťania, aby som vám predstavil pána inžiniera Juraja Ivana, ktorý je riaditeľom Liptovskej šachovej školy. Juraj, vitaj. Aplaus. Ďakujem. Ďakujem krásne. Juraj, chcem sa ťa spýtať, vieš, prečo si dnes tu? Nechcel som tu byť, ale neviem. Takže niektorí sme tu proti svojej vôli, ako vidíte. A Mikulášťania, pomôžte mi prosím privítať veľmajstra Roberta Cveka. Aplauz, aplauz, aplauz. Robovi trošku situáciu sťažíme, a to tak, že Robo bude hrať proti tebe naslepo. To znamená, že mu zaviažeme šatkou tu na oči, bude sedieť tu vedľa teba a ťahy bude iba diktovať do mikrofónu. Happy birthday! Well, I never understood how a man who fights for good could not have a day that